Moonlight, čaute, tu Viktor, zakladateľ Moonlight. V tomto videu vám chcem ukázať flexibilitu a odolnosť našich rámov TR90 a pôjdeme od najľahšieho challengeu až po najťažší, však uvidíte. Prvý challenge je veľmi jednoducho, keď stlačíte takto ten rám, tak vidíte, že to je veľmi flexibilné a vôbec sa toho nemusíte báť, keď si sadnete, vám to padne, naozaj sa to nejakým spôsobom nerozbije. Hej, ten rám je veľmi flexibilný, veľmi odolný, že sa to pekne vráti aj naspäť, čiže naozaj sa nemusíte ničoho báť, ten rám je fakt, že veľmi flexibilný. Ďalší challenge, veľmi jednoduchý, keď to rozťahujete, vidíte, že tomu rámu sa absolútne nič nestane. Čaute, ja som Erik, spoluzakladateľ Moonlightu a toto je level 2. Poď. Moonlight challenge číslo 3, ideme trošku do extrému, aby som vám to ukázal, že to reálne funguje a že naozaj sa odolné, takže poďme na to. Poď. Ide? Odolnosť, flexibilnosť.